Korene Európy, z ktorých vyrástla vzdelanosť, školstvo, zdravotná, sociálna starostlivosť, kultúra, kultivácia krajiny sú kresťanské. Aj Slovensko sa k ním hlási, a to rovno v preambule našej ústavy, keď hovorí o cyrilometodskom duchovnom dedičstve a historickom odkaze Veľkej Moravy. Keď Cyril a Metod prišli na naše územie, priniesli písmo, hlaholiku. Jej prvé písmeno je v tvare kríža. Tým vyjadrili, krížom všetko začína. Kríž je začiatkom nášho spasenia. Začiatok duchovného života. Krížom začína naša viera, kresťanstvo, cirkev, aj kultúra a národná identita. Od kríža začína všetko. V strede hlaholiky je písmeno S. V tvare trojuholníka s krúžkom na vrchu, ako by znázorňovalo postavu. S je prvým písmenom slova. A slovo sa stalo telom v Pánovi Ježišovi Kristovi, teda Kristus je v strede nášho spasenia, našej viery, našej identity aj kultúry. On je základ. Posledné písmeno hlaholiky je v tvare trojuholníka. Predstavuje Božiu trojedinosť, Boha vo svojej plnosti. On stojí na začiatku, v strede, aj na konci nášho života. On je ten, ktorý mu dáva zmysel, kto tvorí jeho podstatu. Hlásime sa k týmto koreňom, ktoré položili základ našej vzdelanosti zakotvenej v kresťanstve. Tieto korene, napriek všetkému, Európu stále nejakým spôsobom živia a udržujú život spoločnosti. Hlásiť sa preto ku kresťanským koreňom Európy znamená hlásiť sa nie k ideológii, ale ku hodnotám viery, lásky, pokoja, slobody, pravdy, spravodlivosti. Modlíme sa, nech nám Pán Boh dáva silu a odvahu, nech nás zmocňuje svojim Duchom Svätým, aby sme s hrdosťou a vernosťou boli nositeľmi a vyznavačmi týchto hodnôt.